asi všetci viete, furt sa trápim, ako som sa trápil doteraz v podnikaní. A u mňa sa nezmenilo v podstate nič, akurát to, že na prelome júna, júla budem dvojnásobný dedo, budem mať zase chlapa, čo moja dcera ťažko znáša. Sme sa tešila na dceru. No a ináč teším sa na to, kedy už konečne to zabuchnem tie dvere za to robotou svojou a pôjdem do predčasného dôchodku. Takže pôvodne som si myslel, že budem robiť len tak do 50-ky a potom budú robiť druhý na mňa, nepodaní sa. takže tak. To je všetko. Zdravie zatiaľ mi slúži, chvála Bohu. To je všetko. Mne v mojom živote sa tiež nič nezmenilo, zamestnanie mám to isté, čo som mala, stav sa nezmenila, vnúčence nemám, začkov nemám, pochvály sa nám vyhýbajú, Takisto sa nič nezmenilo, za tých 5 rokov sa dá povedať, že robotu zatiaľ mám, ďaká Bohu, aj keď sadka naša skončila, ale ešte 2 roky asi tam vydržím, pokiaľ to všetko neskončí. Radosť mi jedine robia moje dve dcery, jedna skončila teraz na Filologickej fakulte angličtinu, taliančinu a druhá na Vysokej dopravnej škole v Žiline bakalára, takže z toho mám jedinú radosť. No, a ja trošku som sa dala tak na cestovanie, sa dá povedať, za tých 5 rokov som stihla Medžugorie, Krakov, Svetú Zem a teraz som bola v Ríme, začiatku mája. Takže tak. Aspoň si tak žijem trošku. Ja tiež nemám nič nového. Za 5 rokov, stará mama som ešte nie, dospelé deti mám, ženy vydávať sa to nechce. Tak, to je všetko. Musíš to popovedať. Ale ja ich ženiem a nechcú. Ženie je dobre tak, ako sú, ako žijú. Takže to je všetko z mojej strany. Ináč teraz momentálne som nezamestnaná. Od januára. To je všetko. Tak tiež, ja pokračujem v tých starých šlapajoch, vidno na tu zodratý plnej hore. Ozaj? V lese, od jedného bučka. Každú jedličku, či ako sa to spieva? Mám nejakú konečne vnúča, jedna je trošku Hanku, Slovensku, jedno je na ceste, tak na ceste, hádam, neviem, čo to bude, nevieme. Tak strávie, tak katrané, trošku kolový boj, lakcie, tak snažíme sa držať nad vodou a sem dám tá hudba ešte baví, naspívať, keď sa ešte spí. Moja tá srdcovka. No, to je všetko. Som rád, že som nemal počkať. Ja by som tiež chcel poďakovať organizátorom v prvom rade za túto krásne medo a že som mohol byť ako medzi vami. No, moje také zmena, že stratil som prácu po 28 rokoch, pôsobil som v Rimavskej Sobote a keď som prišiel do Novej Bane a aspoň budem asi chodiť častejšie na tie stretávky. No a také, som dvojnásobný detko. Našiel som si až prácu už teraz, ako spomínal tiež aktívne, tak robiť na rabinách, tiež som zapájam do života, ako sa dá. Ďakujem, že ste si môžem medzi vami. U mňa čo sa zmenilo, ja som nebola pred 5 rokmi, takže zmenilo sa zamestnanie, pred 2 rokmi som zmenila zamestnanie, odišla som z bankovníctva, robím v stavebníctve, ale stále robím v zdárku. Mám dôchodníkov, jeden má 4 roky, druhý má 2. To je moje potešenie, ale ináč sa v podstate nezmenilo nič za tých 10 rokov. No, ja sa budem opakovať po Majke, ja som tiež nebola pred 5 rokmi, takže 10 rokov je pomerne dlhá doba. Zatiaľ sa nezmenilo, čo sa týka stále šťastie vydatá, bývame v Žiari a robím tam, kde som nastúpila. To je v Kocke, čo sa nezmenilo. Deti dorástli, takže ten starší syn má už 32 rokov, je tiež ženatý, majú 2 detičky, dievčatka má 5 rokov MK a 3-ročnú Lilku máme. Takže tešíme sa vyslovene z týchto ratolestí. Ten mladší syn, pretože tam je dosť veľký vekový rozdiel, skoro 10 rokov, takže ten je ešte študentom. Včera akurát úspešne završil 4. ročník, takže sa tešíme.
že nás už vlastne na budúci rok zrejme tiež prekvapí, ak by, lebo má priateľku, tak dúfajme, že to završia tiež vlastne v pohode. Ale ho ženieš do komu? Ja ho neženiem, len vieš, ja by som mala už potom pokoj, lebo to je určitý záväzok ešte voči deťom. Vyzerá to idylicky, všetko, čo som povedala. Pozitívne sa snažím myslieť a všetko, čo s tým súvisí, takže užívam si každý deň. Asi všetko. A teším sa z možnosti. No, neviem, čo som hovorila pred 5 rokmi. Na mňa sa skleróza usadila sa skleróza na mne, ale tak v podstate asi to isté, čo bolo. Som sama, ale už som sa naučila byť sama, robím si čo chcem, idem kde chcem. No a robím stále v mestskej knižnici, takže vlastne dá sa povedať, že som na môj vek zdravá, alebo primerane zdravá a mám robotu a zatiaľ vyzerá, že neprídem tak skoro, ja som spokojná, takže zatiaľ to potrebujem. A tiež ďakujem veľmi pekne, že ste to zorganizovali, že sa môžeme takto zasa stretnúť a vidieť sa. že ste nás pozvali zase. Ja keď som otvárala ten list, som tušila, že to bude niečo také z Novej Bane. Nebodaj ste sa zase chytili do prípravy, takže to je taký počin za nás všetkých. Myslím si, že každý rád príde, keď môže, ale celá tá príprava, organizovanie, môžete aj ďalej takto. Pokiaľ budeme zdraví, všetko. No a u mňa zmeny tie súvisia s tým, že deti ukončili vysokú školu, teda jedna dcera estetiku v Bratislave pracuje, aj v Bratislave ostala. Druhá dcera medicínu, pokračuje ďalej v doktoránskom, študovala v Prahe, ostala pôsobiť v Prahe. Syn práve pred pár dňami ukončil bakalára medzinárodné vzťahy, ide pokračovať ďalej. No a my sme taká rodina, že sme stále zahrávaní v knihách, takže ja tiež som pokračovala ďalej a sa mi začiatkom mája podarilo habilitovať. No a ináč súkromne, áno, súkromne som veľmi spokojná a šťastná. U mňa tiež nič, mám dve vnúčky, minule som sice jednu 15-ročnú, jednu 5-ročnú, tu sme tedy asi očakávali posledne, keď sme mali pred 5 rokmi, takže máme dve baby v rodine. No, najstaršia dcera je vydatá, dve mladšie deti sú slobodné, tie pracujú v zahraničí. Som sama, žijem sama, som tiež spokojná, nič mi nechýba, tiež žijem vlastne pre seba a pre tie vnúčence. Mám ešte obidvoch rodičov, našťastie žijú, hoci tiež už dosť s veľkými zdravotnými problémami, ale našťastie sú ešte tu, takže mám sa o koho starať, mám sa o koho oprieť, takže to ja si všetko pracujem, som stále zamestnaná v Izomat, už tak sa voláme Knauf Insulation, takže prešli sme z nemeckého jazyka úradného na angličtinu, takže študujem angličtinu zasa. Takže asi tak, čo sa týka vzdelávania. Pracujem stále tam, kde som robil. No, medzi tým akorát všetky tri moje deti skončili vysoké školy, pracujú, manželka tiež pracuje. No, dá sa povedať, že teším sa už na to. Žijem v Novej Bane, aj pracujem zatiaľ, tak nie každý deň, ale každý druhý deň aspoň. V rodine tiež nemám nič nového a ja si myslím, že je to pekné, že to takto zorganizovali naši spolužiaci a dúfajme, že to bude aj ďalej takto pokračovať.